Počas mojich studií som medzi nimi študoval takisto aj vo Francúzsku. A vždy, keď som mal čas, tak som objavoval na sever Paríža. Prečo? Lebo tam som mohol počuť hudobníkov, muzikantov, ktorí hrali, neviem, v puboch, alebo by som to nazval, také niečo ako také dobré pečničky. Ale prečo to bolo pre mňa zaujímavé? Hrali swingovú hudbu, taký francúzsky jazz. A teda ako jazz, ale francúzsky, tak hovorím to človek. Ako... No a oni vlastne dosť preferujú gitary. A mňa to veľmi nadchlo a som si tak pomyslel, keby niečo bolo aj u nás na Slovensku, vlastne keby sa niečo také podobné vyučovalo. A svojou okolností, nás nejakú životom kopie počas koncertov, alebo no, proste som sa stretol s jedným pánom učiteľom, Dušanom Milkom, ktorý vlastne propaguje a vyučuje tento štýl jazzu. Takže ja by som privítal teraz na pódiu pána učiteľa Dušana Milka a takisto dve vynikajúce žiačky, ktoré jedna hra na gitare a druhá na kontrabas a predstavia sa nám, takže nech sa páči, poďte medzi nás. Takže, najprv Dolo, teda predstav sa. Takže ja som Karolina Ševčíková, na gitaru hrám tretí rok. Tak ja som Petra Bielošová a na kontrabas hrám v podstate na druhý, tretí rok, nejako tak. Nejako tak. Dušan, čo by som sa chcel spýtať, bol to tvoj zámer vyslovene tu na Slovensku propagovať francúzsky jazz v štýle Django Reinhardta? Určite. Áno. V každom prípade áno, určite. 100%. Takže, čo by som chcel ešte k tomuto dodať? Máš aj viacero takýchto talentov a žiakov, s ktorým to nacvičujete, cvičíte a propagujete? No, mám veľmi rané deti určite a verím, že teda v budúcnosti budú môcť spolupracovať na to. Ako dlho takto fungujete? Druhý rok. Druhý rok, no dobre. Viem, že ste prichystali dve skladby, tak ako sa volá tá prvá skladba? Prvá je Posadu rádo od Stočela Rosenberg a druhá bude Lady Bewood. Nech sa páči. Takže si to vychutnajte zatiaľ, takže im dávam priestor.